Čaute, čaute všetci na TikToku, tu je Martin z Bratislavy a opäť mám pre vás veľmi zaujímavé informácie, ktoré sa nedozviete v takých médiách, ako sú Markíza, RTVS, Teatri, TVJoj, Nový čas, Denník Sme, Denník N a tak ďalej, lebo tieto médiá slúžia tomuto prehnitému režimu, ktorý ničí naše ľudské práva, našu životnú úroveň, našu demokraciu, všetko ničí našu budúcnosť, takže ja zverejním všetko verejne a nahlas. A táto informácia sa týka o aktuálnej vražde Jána Kuciaka, kde odsúdená Alena Žužová bola tajná spolupracovníčka špeciálneho komanda Slovenskej informačnej služby s krycím menom Tarantula, ktoré zavraždilo novinára Kuciaka, generála Lučanského, vojenského pilota Petra Šveca, bývalého predsedu Ústavného súdu Ernesta Valka, bývalého šéfa vojenskej tajnej služby Petra Bučku, bývalého parlamentného poslanca Františka Gaulídera, aktivistu Reného Baláka a ďalších. Súd oslobodil Mariana Kočnera a odsúdil Alenu Žužovú za vraždu Jána Kuciaka a za ďalšie vraždy, ktoré Žužová pomáhala pripraviť. A preto sa verejne a nahlas pýtam a požadujem, aby sa otvorili všetky trezory a zverejnili všetky tajné spisy Slovenskej informačnej služby o nájomných vraždách, organizovanom zločine, politickej korupcii, o ekonomickej genocíde, politickom rasizme, o prenasledovaní ľudí, ako Slovenská informačná služba sleduje a odpočúva ľudí. A preto sa pýtam, kto bude ďalší zavraždený a aké ďalšie nájomné vraždy tu budú. Dokedy tu budú zomierať a trpieť ľudia, aby sme sa dozvedeli pravdu o Slovenskej informačnej službe, ktorá slúži skorumpovaným politikom a političkám a ich prisluhovačom. Dajme si všetci takúto otázku a očakávajme ďalšiu odpoveď, ktorá sa týka týchto všetkých vražd.